počas oficiálneho otvorenia spišsko-novovestského pracoviska magnetickej rezonancie boli vyšetrovaní aj prví pacienti. Zhruba 20-minútovú diagnostiku absolvovali športovci a ľudia, ktorí nám čakali niekoľko mesiacov. Tak ešte, že som tam nebol dlhšie, lebo by som asi si aj trošku zdriemol. Obávala som sa toho viacej, ale bolo to veľmi príjemné, pretože aj ten personál pekne mi všetko vysvetlil, čo, ako, kde sa, kedy robí. Už s magnetickou rezonanciou mám skúsenosti, takže pocity, nebolo to pre mňa nič prekvapujúce alebo nové. Zariadenie magnetickej rezonancie detailne zobrazuje mäkké časti ľudského tela, čiže klby, väzy, chrupavky, mozog a miechu. V Spišskej Novej Vsi sa tak otvorením nového MR pracoviska významne rozširujú možnosti diagnostiky ochorení nervového systému a pohybového aparátu. Skvalitní sa aj diagnostika nádorov. MR prístroj disponuje navyše mnohými špeciálnymi možnosťami. Je to traktografia alebo magnetická spektrografia, ktorá dovoľuje určiť, čo vlastne ten nádor postihuje, čo niečo obchádza, čo odtláča. Či sa osvedčili operačne, to nemáme ešte potvrdené. Ako som povedala, neurochirurgia je v Košiciach, ale dúfam, že budú s tými výsledkami spokojní, čo sme im zaslali. Pred oficiálnym spustením bol totiž MR prístroj v skúšobnej prevádzke. Otestovaný bol počas 2 týždňov mesiaca apríla a diagnostiku magnetickou rezonanciou v tom čase absolvovali 70 pacienti. Malé číslo. Malé číslo. Ani nie, že by sme očakávali, zatiaľ sme neboli schopní ich urobiť viac. Každé jedno vyšetrenie si totiž vyžaduje špecifický protokol. Nemocnica tieto protokoly postupne optimalizuje, a teda skracuje čas vyšetrenia. Toto bude ešte asi mesiac trvať. Podľa zazmluvnených objemov nemocnice so zdravotnými poisťovňami by mohlo byť denne vyšetrených 25 pacientov, čo sa pozitívne premietne do dĺžky čakacích lehôt. Našou ambíciou naozaj je to, aby možno, že aj za cenu dlhšej pracovnej doby, ktorá nebude len jednozmenná, aby sme teda pacientov objednávali na čakacie doby, ktoré sa naozaj budú rátať v dňoch. A je dobré, že túto máme v spiske a tí ľudia na to už pacienti nebudú musieť tak dlho čakať. Doteraz čakali pacienti zo Spišsko-Novovestského okresu na vyšetrenie magnetickou rezonanciou v priemere niekoľko mesiacov, samozrejme v závislosti od závažnosti ochorenia. Navyše museli dochádzať na vyšetrenia do iných miest, Prešova, Popradu či Košíc. Tak ako športovci snažili sa nám vychádzať viac menej v tých nemocniciach v ústrety, ale niekedy sme museli na to čakať aj 2-3 týždne, ale proste sú pacienti, ktorí, ako tu bola dnes pacientka, ktorá na to čaká už 8 mesiacov, čo je neuveriteľné. Pracovisko je otvorené i pre pacientov zo širšieho okolia, nielen z regiónu Spiša. Celková investícia do vybudovania nového pracoviska magnetickej rezonancie pritom predstavovala sumu vyše 900 000 eur.